Tu aj vidíme, že tie problémy nezačínajú veľkými dlhmi, ale skutočne malými výpadkami. A keď sú tie výpadky opakované, tak samozrejme tie financie dochádzajú, hoci je tam vytvorená malá rezerva. 14,4 by znížilo výdavky, to znamená, oni nemajú rezervu, nemajú ani taký príjem, musia si proste... Ubrali by na niečom inom. Áno, áno. 9,4, každý 10. by si musel požičať od rodiny, to znamená požičať od niekoho, kto napríklad rezervu má, alebo ten príjem má, ale presne, ako to tu padlo, no čo keď tie výdavky prídu dvakrát po sebe? Čo keď tie zuby treba opraviť teraz a prísť ešte o týždeň? A hľa už ako keby kaskadovú testo rúta. Prajem dobrý deň, vítam vás pri novej epizóde podcastu Otvorene o dlhoch. Dnes sa pozrieme na to, ako finančne odolní sme. Prieskum agentúry AKO z apríla 2026 odhalil alarmujúce fakty o tom, ako Slováci zvládajú neočakávané výdavky. Mojimi hostiami sú dnes špecialista EOS KSI Slovensko Peter Čanda a riaditeľ prieskumnej agentúry AKO Václav Hřích. Ahojte. Pozdravujem všetkých poslucháčov. Pekný deň. Páni, začnem takou prvou tézou. Podľa exkluzívneho prieskumu spoločnosti AKO pre EOS KSI má 42,9% ľudí vysokú dôveru, že zvládne neočakávaný výdavok 300 eur. Naopak 18% má veľmi nízku dôveru, že z toho takmer 10% uviedlo, že nemá žiadnu dôveru sám v seba, v svojej schopnosti, že zvládne zaplatiť 300 eurový výdavok. Ak sa na to dnes pozrieme, 300 eur je ani nie cena práčky, ak sa to tak vezme, čiže ak odíde v nejakej domácnosti práčka, de facto len 42% ľudí nemá problém si kúpiť novú. Všetci ostatní to nejakým spôsobom budú riešiť. Prečo takáto otázka vlastne prišla? No, lebo sú to bežné životné situácie, ako keby tie náklady na tie neplánované výdavky stále stúpajú. Práčka, všetci si môžeme povedať, že dobre, tak si budem prať vo vani v rukách, ale 300 eur je aj bežná cena takého ako keby, nechcem povedať vážnejšieho, ale napríklad rozbolí ma zub, začne boleť korienok, idem k zubárovi, 100, 200, 300, ani neviem a s tým sa už nedá ako keby prať vo vani. To znamená, my sme viac menej testovali, ako si ľudia veria, že sú schopní alebo sú odolní na výdavok, ktorý môže byť temer denný. Ako by vlastne ľudia takýto výdavok riešili? Ja ešte za rýchlosti, keď môžem, vrátim k tomu pôvodnému. Peter. Ďakujem veľmi pekne. A hovoríme o tom v podstate v každej epizóde, že tie nepredvídateľné životné udalosti sú časťou každého z nás. Tie jednoducho neminú nikoho. A presne ako už Vašo tu povedal pred chvíľkou, môže to byť čokoľvek. Vo chvíli, keď to aj najmenej čakáme. To je ten zákon schválnosti a za mňa tie dáta, ktoré tam sú, jasne hovoria, že v tomto je tá spoločnosť trošku polarizovaná. Na jednej strane tu máme percento cez 42%, ktoré hovorí, že zvládlo by takýto náklad. Na druhej strane tu je už oveľa väčšie percento, ktoré by s tým malo problém. A otázka potom ešte je pre mňa veľmi doplňujúca, čo môžeme tu potom samozrejme v tej diskusii rozviesť, ale nemusíme, že ak by takáto udalosť sa stala tým 42,9%, čo keď zrazu kaskádovito sa stane ďalšia vec. Je tá rezerva v tých domácnostiach skutočne dostatočná na tom Slovensku? Ja predpokladám, že s týmto už problém by bol väčší v tom percente. Uh-huh. Skúmali ste túto tému u vás v agentúre? Na čo ste prišli? Ako ste tú otázku vlastne položili a aké odpovede ste dostali? Ako by ľudia takýto nečakaný výdavok 300 eur riešili? No my sme im dali nejaké možnosti samozrejme, aby to neubehlo do nejakých ako keby veľmi atomizácie do 1000 rôznych odpovedí. 36,4, takže viac ako tretina ľudí by to riešilo z úspor. Už to je signál, že 43% ľudí si verí, že to zvládne v pohode, no ale len 36,4 na to má úspory. Ten zvyšok už hľadá iné riešenia. Dobre, máme tu 22,2, ktoré povedia, že z bežného príjmu. Môžeme predpokladať, že sú to ľudia, ktorí majú príjem dostatočne vysoký na to, aby buď si napríklad ten mesiac neodložili, alebo v ten mesiac niečo iné spravili, ale viac menej ako keby tá citlivosť na takúto vec z toho pohľadu, že viem to zvládnuť aj bez rezervy, je len u pätiny ľudí. A 14,4 by znížilo výdavky, to znamená, oni nemajú rezervu, nemajú ani taký príjem, musia si proste... Ubrali by na niečom inom. Áno, áno. A 9,4, každý 10.
by si musel požičať od rodiny. To znamená požičať od niekoho, kto napríklad rezervu má, alebo ten príjem má, ale presne ako to tu padlo, no čo keď tie výdavky prídu 2-krát po sebe? Čo keď tie zuby treba opraviť teraz a prísť ešte o týždeň? A hľa už ako keby kaskadové to rúty. A poďme za hranice. Minulé roky sme videli, ako sa v Českej republike zreálňovali ceny energií, elektrických energií a plynu. A to boli veľmi podobné sumy, ktoré naraz vyskákali a tí ľudia zistili, že vlastne to už teraz bude také každý mesiac a museli úplne preformatovať ten svoje nastavenie. Keď sa vrátime ešte v rýchlosti na to Slovensko, tak vlastne tu aj vidíme, že tie problémy nezačínajú veľkými dlhmi, ale skutočne malými výpadkami. A keď sú tie výpadky opakované, tak samozrejme tie financie dochádzajú, hoci je tam vytvorená malá rezerva. Pre mňa je dôležité možno povedať, že z toho prieskumu ako keby tých 300 je tá psychologická hranica tej finančnej stability. Už jak by to bolo viac, je skutočne otázne, že ako ju dokáže naša populácia alebo ľudia na Slovensku vykryť. No. Peter, je tých 300 ešte stále, že malý výdavok? Môžeme o tom povedať takto, že malý neočakávaný výdavok v roku 2026, tá suma 300 eur je čo? Zhruba ako? Za mňa to závisí od kontextu. Pre vyšší príjem alebo stabilné financie to môže byť skôr menší výdavok. Ale keď sa na to skutočne pozrieme z pohľadu väčšiny toho obyvateľstva, ktoré z mojich skúseností žije, ako sa hovorí, z ruky do úst, to znamená, že tie výdavky skutočne sú fokusované a mierené na hypotéky, na elektrinu a životné náklady. Čiže to, čo zarobím, aj miniem, nemám čo vytvárať tú rezervu, tam to problematické je. A tých 300 je skutočne obrovská suma. Ono, aby sme si tú sumu ako keby vedeli predstaviť ešte z inej optiky, možno sa mýlim, ale myslím, že som teraz niekde zachytil, že nejaká priemerná mzda v hospodárstve je okolo 1200-1300 eur. To je štvrtina priemernej mzdy. A teraz každý, keď si povie, no dobre, mám voľnú štvrtinu mojej mzdy a hneď sa ukáže, že sa to nezdá, že možno sa to zdá málo, ale nie je to až tak málo. A to je priemerná mzda. To znamená, všetci s tou vyššou mzdou samozrejme to stláčajú a množstvo ľudí časť ľudí to môže byť 40% ich mzdy, možno 50% ich čistého príjmu. A to už úplne ináč vnímame to, že tá relativita v tom prieskume, nech sa páči. Prepáč, ja len rýchlo si chcem doplniť, že ešte keď k tomu pripočteme infláciu, ktorá teraz je skutočne obrovská na Slovensku, tak tá suma 300 je inak bola pred 5 a 10 rokmi. A toto je jednoznačne. A v tom prieskume mňa zaujala jedna vec, že ženy majú výrazne nižšiu dôveru, že takýto výdavok zvládnu v porovnaní s mužmi. O čom to hovorí? To je, ja si myslím, že čiastočne je následok tej príjmovej nerovnosti na Slovensku, že ženy nemajú úplne rovnaký priemer, nemajú tak vysoký, ako je priemer mužov v adekvátnych pozíciách, tým pádom aj šanca vytvárať nejaké rezervy a šanca vytlmiť to z bežného príjmu je veľa nižšia. Tak súhlasím, absolútne ten gender pay gap je tam veľmi citeľný. Na druhej strane určite treba spomenúť, že prichádza do toho vplyv ako prerušená kariéra, keď dochádza k materskej, rodičovskej dovolenke či starostlivosti o rodinu, tak samozrejme pre tú ženu je to oveľa citlivejšia téma a ten dopad je oveľa väčší. A ako keby ženy, a to sme už naučení, cítia vyššiu finančnú zodpovednosť za tú rodinu. Človek vo všeobecnosti určite nejakú zodpovednosť má, ale poznáme mužov a ja za to nehanbím, my sme ochotnejší asi viac riskovať. Sme takí hurá efekt občas. A my ženy to chceme mať na istotu. Presne tak. A ženy majú keby vyššiu averzitu k riziku. Na záver sa opýtam, lebo tu sa nám v týchto číslach objavila jedna vec a to je, že nejakých 40% Slovákov žije na hranici finančnej stability. Čo to hovorí, Peter, z tvojho pohľadu o tom, ako sme bezpeční pred tým, aby sme si nevyrábali dlhy, ak taká veľká skupina spoločnosti jednoducho žije na hrane? A prieskum to naznačuje, ale je dôležité to interpretovať opatrne. Tam, ak príjem 40% ľudí nemá istotu, že zvládne výdavok tých 300 eur, čo znamená, že veľká časť populácie nízke alebo žiadne finančné rezervy, tak je to silný signál, že finančná stabilita je krehká určite v tejto dobe. Ďakujem pekne, páni. Ja si myslím, že v téme tohoto prieskumu exkluzívneho budeme pokračovať aj v ďalších epizódach. Pozývam našich divákov, aby si ich vypočuli. V štúdiu sú so mnou Peter Čanda a Vašo Hřích. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujem za pozvanie.